filozofia estedermu je naozaj o tom, že ak ja nemám príležitosť sa prirodzene pripraviť, postupne sa opáliť a proste chcem ísť do nejakého miesta, ktoré nie je môjmu telu blízke, proste v ňom nežijem, tak tá koža samozrejme bude mať šok. A práve preto zdôrazňujeme pri bezpečnom opalovaní prípravu tej kože. Ono je to všetko o rovnováhe. Pokiaľ žijeme v našich zemepisných šírkach, tak je pre nás prirodzené postupne s príchodom jary a leta výjsť na záhradu, výjsť von a postupne sa adaptovať. Nie je prirodzené odletieť na jar do trópov a vystaviť sa hneď prvý deň slnku. Bunkny si nezačnú ten pigment tvoriť okamžite hneď. Tým pádom krátku dobu vy na tom slnečnom žiarení ste ako keby nechránení. A toto my chceme vlastne eliminovať tak, že už doma sa začneme pripravovať s bronzantom, s prípravkom z rady Adaptasan. Ten začína simulovať tým bunkám to, že už sú vlastne na tom slnku vystavené oveľa skôr. A keď s ním prídete na to slniečko, tak už sa môžete tešiť len z toho, že sa budete opalovať stále do hneda viac a viac. Ja som vlastne taký dobrý príklad človeka, ktorý proste celoročne pracuje, nemá čas sa nejako špeciálne opalovať, čiže potom sa musí pripraviť pred tou dovolenkou, ponatierať na seba prípravky, ktoré tú pokožku pripravia a potom, keď si natierate na seba tie úžasné krémy opalovacie, tak nemáte žiaden problém. Můj nejmilovanější produkt je příprava a potom po opalování mlíko. Tam bych řekla, že nejvíc to člověk vidí, že v podstatě, když se vrátí z dovolený, tak vůbec se mu ta pokožka nedrolí, nemá vůbec jako hnědý ručník, nic takového se neděje. Já to jako říkám, že je to opálený fakt zevnitř. Hlavně je to o tom, že my převychováváme tu pleť a bohužel v dnešní době jsme naučeni mít všechno rychle, všechno hned a u toho estedermu je to spíš dlouhodobější cesta a zase ten výsledek je dlouhodobější a není to jenom převýchova té pleti, ale i převýchova trochu nás, abychom si našli každý den čas pečovat jak o tu pleť, tak i sami o sebe.